Športové Fordy sú už legendárnou vecou. Najnovšia generácia Fiesty ST, ktorej cesta začala ešte úplne na začiatku 80. rokov a medzičasom sa objavilo množstvo generácií, má najväčší problém v tom, že každý, kto zistí, že pod kapotou tohto auta je trojvalec, v momente krčí čelo alebo dvíha obočie. Po pár hodinovej skúsenosti s týmto autom vám môžem povedať, že trojvalcový motor v tomto aute je tá snáď najmenej podstatná vec okolo tohto auta. Nová Fiesta ST má jedinečné riešenia, je ich hneď niekoľko a ten trojvalec dokonca prináša aj niektoré zaujímavé veci. Napríklad zvuk, ktorý by ste zo štvorvalca nikdy nedostali. Samozrejme až vo vyšších otáčkach, ale ťahá vládze. Je to najvýkonnejšia Fiesta historicky. Iste, má rovnakých 200 koní ako predošlá generácia so štvorvalcom z 1.6, ktorá má takisto 200 koní, volala sa ST200. Ale toto auto má 290 Nm v parádnom rozsahu od 1600 po 4000 otáčok. Maximálny výkon pri 6000 otáčkach. Je to prvé auto, ktoré ponúka na trojvalci vypínanie valca. To znamená pre režim normál, v ktorom chcete povedzme jazdiť na spotrebu. A tak je táto generácia Fiesty ST voči predošlej v režime normál úspornejšia o 10%, čo vôbec nie je málo. V interiéri je to taká klasika. Nedá sa povedať, že by to boli vyslovené špičkové materiály a možno ani spasovanie nie je úplne také ako vo VW Group. Na druhej strane najlepšie sedačky v branži, ktoré síce ľudia navrhli vo Forde, no vyrába ich pre nich Recaro a spolu s nimi ich aj konzultovali, majú perfektné bočné vedenie v oblasti stehien, aj chrbta alebo bedier. No na druhej strane nie sú urobené zo zbytočne tvrdých materiálov, takže aj dlhšia cesta v nich bude celkom v pohode. Navyše, prvýkrát má Fiesta možnosť nastaviť tzv. Kolísku. V prednej časti samostatnou pákou na mieste vodiča môžete nastaviť sklon sedáku. Tých špeciálnych vecí tu v interiéri veľa nebude. Volant, ktorý je pre toto auto jedinečný, s úkosom na spodku, radiaca páka, ktorá je nižšie ako v klasických Fiestach, prvýkrát vôbec. Možnosť voľby jazdných režimov. Prvýkrát vôbec. V rámci tzv. Performance balíčka môže mať Fiesta ST. Samozáverný diferenciál je od Quaifu. Pre dobrý štart by bolo fajn vyskúšať launch control, takže aktivujem ho na volante. Je to prvá vec, na ktorú som v tomto aute zvedavý, pretože je to poprvýkrát, kedy máte asistent rozjazdu. Počujem dobre? Čo je toto za zvuk? To ako keď naštartujete Harley a nemá rovnomerný chod. Toto musím skúsiť znova. Je to chyba? Pravdu povediac, v živote som nezažil auto, ktoré má trojvalcový motor a ponúka launch control, takže je celkom pravdepodobné, že toto riešenie bude svojím spôsobom špecifické. Hrozné to znie, hrozne. Ale už nepoužíva riešenie tzv. Forendoskopu, ktoré prinášalo pôvodný zvuk motora do interiéru, ale umelý zvuk, ktorý je ale veľmi dobre vyladený.
spoločne jednotlivé tieto unikátne riešenia objaviť. Riešenia, v ktorých záplave sa to, že toto auto má len trojvalec, v podstate stratí. Kde inde ako na takýchto kľukatých cestičkách, veľmi úzkých cestách, nie úplne so špičkovým povrchom, by som Fiestu ST vyskúšal. Než 90 stupňov treba doslova vracať naspäť rukami, pretože nevráti sa sám. Pneumatiky sú doslova zahryznuté do tej cesty. A práve vďaka nemu je táto verzia Fiesty ST s rovnakým výkonom, ako mala Fiesta ST 200, zásadne rýchlejšia na každej uzavretej trati. Nejde len o 20 sekundy lepšieho zrýchlenia z 0 na 100, kedy predošlá verzia robila 6,7 a táto 6,5. Zďaleka nejde o maximálnu rýchlosť, ktorá pri predošlej verzii predstavovala 230 a teraz je to 232 km za hodinu. To sú doslova blbosti. Samosfor a špeciálne patentované pružiny na zadnej náprave sú kľúčom k úspechu a rýchlosti tohto auta. Je to použitá priekopnická patentovaná technológia pružín na zadnej náprave, ktoré smerujú bočné sily a voči vatovému priamovodu, ktorý sa takisto používa na zvýšenie tuhosti zadnej nápravy, nie pružiacej tuhosti, ale smerovej tuhosti, toto riešenie šetrí 10 kg a funguje, dá sa povedať, rovnako dobre. Zadné pružiny sú mimoriadne špeciálne, pretože majú rôznu hrúbku, rôzne vynutie a dokonca ešte aj také prehnutie ako banán. Je veľmi nepatrné, no dosť na to, aby tie pružiny dokázali lepšie zachytávať aj bočné sily. A tým pádom zvýšili smerovú tuhosť zadnej nápravy pri naozaj veľkých zaťaženiach. Zároveň nie sú kompromisným riešením pre komfort ani hlučnosť. Tých z vás, ktorí máte za volantom radi adrenalín a pretáčavé jazdné vlastnosti auta na hrane, trošku sklamem, pretože táto Fiesta ST drží v zákrutách tak dobre, že nie je ochotná reagovať poriadne ani na potiahnutie ručnej brzdy. Takže napriek tomu, že prídete niekde k vrácáku a chceli by ste si auto pri kompletne vypínateľnej stabilizácii hodiť do šmiku, prakticky sa to nepodarí, pretože auto drží ako prikuté a musíte mať pod kolesami naozaj biedny povrch. Všimnite si to, vôbec nič. Aby ste auto hodili do šmíku. No na druhej strane Fiesta ST je u čistej stope, no ale tak ako nikdy predtým. A ten zvuk, ako je agresívny. Vidíte sa, ručná vôbec. Ide ťažko, je silná, to cítim. No zvláštne, v tomto prípade vôbec nepracuje. V zásade nie je dôvod hádzať auto do šmíku, pretože vám ponúkne také vysoké rýchlosti v prejazdu v zákrutov, že na ručnú zabudnete. A rovnako tak je malo podstatné to smiešne štartovanie, akoby harlejky pri launch kontrole, pretože žiaden šikovný vodič tento asistent nepotrebuje. Pokiaľ dokážete dobre trafiť otáčky a pustíte spojku rozumne, ani rýchlo, ani pomaly, launch control je len taká zábavka pre menej zdatných vodičov. Auto ohromne dobre naberá tempo, naozaj krútiaci momenty k dispozícii v celom spektre otáčok. Tie prdy vo výfuku pri ubratom plyne na 4000 otáčok sú doslova úžasné. Auto síce neponúka adaptívny podvozok, teda adaptívne pruženie, na druhej strane prináša riešenie takisto
celkom unikátne pre pasívne ovládanie tlmičov, ktoré na základe tej frekvencie podľa cesty, na ktorej sa pohybujú, zmenia svoj charakter. A tak sú relatívne komfortné na dobrých cestách ako teraz, keď je tá frekvencia prepružovania oveľa menšia, alebo na diaľnici. A pokiaľ sa vyberiete na ostrú jazdu a cestu, ktorá nemá úplne rovný povrch, tlmiče samé prirodzene stúpnú. Predok drží ako prikovaný a ten zadok mu asistuje. To snáď ani nie je možné, že auto s pohonom predných kolies dokáže takto dobre držať stopu a takto kľudne a suverénne jazdiť zákruty. Nechápem. A ten zvuk, ten je ako dobrý. Brzdy mimoriadne dobre vyladené. Adekvátna sila na pedály prináša adekvátne spomalenie. Obmedzovač prichádza na úrovni zhruba 6,5 tisíc. Tak toto je vážna strela. Aktuálne nie je možné hovoriť o veľa konkurentoch, bohužiaľ, pretože hot hatche v segmente B pomaly vymierajú. Neexistuje Fabia RS, neexistuje Opel Corsa OPC, nie je tu žiaden ostrý malý Citroën, DS3 Racing. V podstate je ľahšie hovoriť o autách, ktoré sú aktuálne na trhu a mohli by tomuto konkurovať. Renault Clio RS a Mini Cooper Works. No tak toto je doslova chirurgické náradie na zákruty. Kam sa pozriem, tam idem. Náramne dobre to funguje, to auto. Ako konštatujem, nie je prehnané v žiadnom smere. Naopak, ohromne dobre vyladené. Nie je extrémne tuhá. Nie je nepríjemná na ovládanie. Samosvor neťahá za volant. Dávam v podstate väčšiu mieru sebaistoty za volantom na hrane ako predošlé generácie. Naozaj ten motor vládze v každých otáčkach snáď. Bláznivé tempa je to auto schopné naberať na takýchto cestách. Akceleruje ohromne dobre a buďte si istí, že vďaka trojvalcu je aj o čosi ľahšia ako predošlá verzia. Ďalší dôvod, prečo je to auto rýchlejšie. Bože, toto je trakcie na rozdávanie. Je vôbec možné, že auto s pohonom jednej nápravy, navyše tej prednej, pri každej akcelerácii takto dobre drží stopu? Tu je možné pridávať už uprostred zákruty. Bože, áno. Tá prevodovka je ako presná, je to možné? Mám pocit, že radím v Mazde MX-5 alebo Honda S2000, má to akurát trošku dlhšie dráhy. Ale inak je to úplne bomba. Mrzuté je, že ani v režime race track to auto nedeaktivuje start-stop systém. Tie sedačky sú úžasné naozaj, to je ohromné v nich sedieť. Sú komfortné a športové, tak ako málo ktoré poznám. Fakt toto budú najlepšie sedačky v kategórii.
pravdepodobne aj najlepšie jazdné vlastnosti v kategórii. Ohromne dobre funguje toto auto. Kašľať na to, že nefunguje ručná brzda. Alebo že je tu taký smiešný launch control. Nepodstatné veci. A to, že je tu trojvalec, je v podstate len pre tých, ktorí sa vám budú posmievať niekde v krčme alebo na internete. Keby sa mali možnosť previesť, alebo keby ste ich previezli, cvrknú si do textilu. To vám garantujem. Pretože to, čo toto dokáže robiť, musí vystrašiť prakticky každého, kto sa posadí na sedadlo spolujazdca. Aj na ceste, ktorá nemá ideálny povrch ani zďaleka, je veľmi taká s roletami, povedal by som. Ten komfort pruženia a kontakt kolies s cestou je ohromný. Tak toto je ono, to je sila. Toto auto by som ohromne rád videl na slalome niekde. Pocitovo je oveľa ľahšie ako Polo GTI. Oveľa ostrejšie. Oveľa presnejšie. A hlavne cítim, že to brzdy vôbec neunavujem, pretože nezaberajú v čase, keď idete ostre zákrutou. Navyše vďaka tomuto diferenciálu to auto ponúka aj čiastočné vektorovanie hnacieho momentu na vonkajšie zaťažené koleso. Proste toto auto frustrujúco nehrabe vnútorným kolesom, čo vám svojím spôsobom nielen prinesie väčšiu radosť, rýchlejšie prejazdy v zákrute, ale ušetrí aj pneumatiky. Skutočne tá prevodovka je mimoriadne presná, ohromne robustná a solidná. Záber spojky veľmi príjemný, ohromne si na to rýchlo zvyknete. Zvukový prejav toho auta je už od 3000 otáčok vyššie naozaj zaujímavý. Až prudko športový by som povedal. To plieskanie do výfuku je ohromné plus. Ak je treba a chcete, auto je počuť na stovky metrov ďaleko. Špeciálne keď sa takto pôjdete povoziť niekam na krásne serpentíny do lesa. Perfektne to brzdí, pretože na prednej náprave sú 287 mm kotúče, tým vzadu majú priemer 256 mm. Prevod riadenia s elektrickým posilňovačom, ktorý citlivo mení svoj účinok podľa jazdných režimov, je o 14% ostrejší ako v predošlej ST200. A ostrejší než v akomkoľvek Forde historicky. Smerová tuhosť nápravy vzadu je väčšia než kedykoľvek predtým na akomkoľvek Forde s pohonom predných kolies. Toto auto jazdí lepšie než predokoľkový 5-valcový 305-koňový Focus RS, pretože je podstatne ľahšie a na takýchto miestach oveľa agilnejšie. Isté, je stále dosť tuhé. Ďaleka nie je tak bláznivo ako na začiatku predošla generácia, ktorá bola v tomto smere až extrémne nepríjemná. Tie rýchlosti tam doslova padajú samé, toto auto je tak pripravené pre vodičov, pre pilotov. V podstate tomu naozaj nechýba vôbec nič.
ceny, ale rovnako rozumná ako vo všetkých ostatných parametroch, v ktorých je toto auto fakt precízne vycizelované. Charakteristika trojvalcov je taká, že prinášajú väčší krútiaci moment skôr v malých a stredne veľkých otáčkach. V tomto prípade špeciálne nárast prichádza o to skôr, že dráha k turbu tých výfukových plynov je mimoriadne krátka, pretože výfukové z vody, ich prvá časť je v podstate súčasťou hlavy valcov. A tak keď sa na tom správnom kvalte postavíte na plyn, auto ohromne rádo vypáli vpred. Pružná dynamika je naozaj mimoriadne fajn. No a schopnosť držať auto v zákrute, tak tá je až neskutočná. Fiesta ST pritom nie je prehnaná ani čo sa týka obutia. Základným obutím sú 17-palcové disky kolies. Za príplatok alebo vo verzii s performance balíčkom dostanete 18-palcové disky mimoriadne jedinečného dizajnu, na ktorý sú tvorcovia z Fordu špeciálne hrdí a hovoria už teraz otvorene o tom, že tento tvar diskov bude k dispozícii aj pre verzie ST Line. A keďže Fiesta má extra nadštandardne dobrý podvozok, priniesli aj veľmi kvalitné obutie. Francúzska spoločnosť Michelin na toto auto ponúka Michelin Pilot Sport s pneumatikami rozmerov 205 40 18. Som typicky zvedavý na to, aké otáčky točí motorom 6-stupňová prevodovka pri 130-ke na 6-ke. Nože je to prakticky rovných 3000 otáčok. Je mi ohromne ľúto, že za chvíľku musím ísť domov, pretože namiesto na lietadlo by som rád nastúpil do tohto auta a celú cestu zniz až do Bratislavy absolvoval v nej. Aj napriek tomu, že veľký podiel tých ciest by bol po diaľnici. Aj vyzerá veľmi rozumne. Každý vidí, že to nie je bežný model. Napriek tomu, že nie je nejako prehnaný agresívna. Aj v tomto smere veľmi pekne, príjemne, decentne zvládnutý bodykit. Bože, tak ak sa mi predošla generácia Fiesty ST až na niektoré veci veľmi páčila, túto generáciu doslova zbožňujem. Už teraz, a je veľmi pravdepodobné, že ešte prídu špeciálne verzie. Ja som doslova úžasnutý. Pane Bože, to je mašina toto. Hotové žihadlo. Takto si predstavujem žihadlo.